look down below, you see the church with the red roof. A keď sa pozriete nižšie, tak tam vidíte ten kostolík s červenou strechou. This is the second church that we visited. A to je ten druhý kostolík, kde sme boli, priamo pri hladine. And this yellow green hill, A tento žltý, taký žlto-zelený svah. this is where the water are being pumped from the Sea of Galilee. A to je ten kopec, kde sa pumpuje voda z Galilejského jazera. You also can look up to the north. Vy, ktorí sa, teda ak sa pozriete ešte smerom hore, na You see sever, a white building over there. tak tam vidíte takú bielú budovu. Not far away from this building, this is where Capernaum is. Nedaleko od tejto budovy je Kafarnaum. And a little bit to the other side, A trošku viac na opačnú stranu, over there, this area, this is where Bethsaida was. tam bola kedysi Betsaida. And this is more or less the area where Jesus lives and works. Toto je oblasť, kde Ježiš strávil, teda predtým Ježiš šiel do Jeruzalema väčšinu jeho života a služby. On the other side, we have the Golan Heights. Na opačnej strane máme Golánske výšiny. This is where the king in the Golan Heights was Philippus. To je miesto, kde žil král Filip. And here we had a different king, Antipas. A tuto sme mali iného správcu, iného kráľa Antipa. And a little bit about those two when we visit Capernaum. O tých dvoch si poviem potom trošku viac v Kafarnaum. And one of the 10 cities from the Decapolis was on the Golan Heights. A jedno z týchto miest Dekapolisu, alebo 10 mestiev bolo priamo pri Golánskych výšinách. We'll try to drive past it. Ak sa nám to dnes podarí, tak by sme tam išli I'll mention autobusom a ja vám to potom spomeniem. And this is the South Park and Tiberias. A potom tuto máme južnú časť, odkiaľ vyteká Jordán a Tiberias tu za nami. Okay. A teraz jeden príbeh, ktorý by som vám chcel prečítať, ktorý asi máme všetci spojený práve s Galilejským jazerom. Všetci asi poznáte ten príbeh, keď Ježiš